Predstavujeme vám Rosu, cibébový výber, ročník 2022. Hrozno je zostreková a bolo to jedno z vín, ktoré nás najviac potrápilo, čo sa týka spracovaním, a to práve kvôli tomu, že keď k nám prišlo, tak tá cukornatosť bola doslova ako keby nezmerateľná. Najprv som si myslel, že to je nejaký omyl, ale naozaj to bolo skoro 29. A hrozno bolo úplne drobučké, zaschnuté a došli doslova cibébky. Cibéby pôvodne pochádzajú iba z Tokajskej oblasti, alebo tam boli najviac rozšírené, kde svoju robotu zohráva Botrytis cinerea, jej ušľachtilá forma, ktorá spôsobí to, že naruší iba šupku a dojde k dobrému odparu vody znútra, kde dojde k zahusteniu všetkých aromatických látok a zvýšenia množstva cukru a zároveň aj obsahu kyseliny. Takže nám prišla takáto surovina, ktorá nebola miešateľná. Bolo to veľmi ťažké na spracovanie, tieto naše novošľachtence spracovávame tak ako túto Rusu tradične v kadiach ručným ponáraním matolínového koláča. Ale potom práve odmenou nám bol takýto produkt. Rosa je bez nejakých prídavných tanínov, úplne bez ničoho, obsahuje ich veľmi veľké množstvo sama. Tento ročník 2022 má všetky atribúty, ktoré má Rosa mať. Je tam úplne krásna vôňa po ružiach, keď človek zavrie oči, cíti ako keby vôni lúpenie ruží. Je to do takého trošku tramínu, čo je aj jeden z rodičov, takže preto to tam môže byť. Chuť. Človek by možno očakával, keď má v pamäti tie predchádzajúce ročníky Rosy, že je oveľa viac taká zvieravá, trpká, ale táto práve nie. Ten ročník 22 bol veľmi rýchly, čo sa týka vývoja, je naozaj hladká, uhladená. Fľašový potenciál niekde za 3 až 5 rokov, zrecí potenciál aj 10 rokov. Je tam nádherná vo vôni, je tam cítiť lékožice, sladké drievko, anís, drobné bobulové ovocie. Každý si tam nájde to svoje.